Pozdravujem všetkých divákov Košickej hodinky. Moji poslední dvaja hostia boli maratónci a ja som sa rozhodol, že dnes trošku pritvrdíme a preto vítam v našom štúdiu košického fajtera Tomáša Možného. Dobrý deň, prajem. Ak by som ho mal predstaviť tak v krátkosti, tak je to niekoľkonásobný slovenský majster v kickboxe, zároveň európsky aj svetový šampión, člen svetovej organizácie Glory Kickboxing a takisto aj člen organizácie Real Fight Arena. No a pritom by som sa rovno pristavil, pretože práve tvoj posledný zápas bol v rámci gala večera Real Fight Arena 4 v Steel Arene a tam si v hlavnom zápase večera porazil Poliaka Kamila Mindu. No a tu už vidíme zábery z prvého kola z tohto zápasu. Celá Steel Arena... To veľmi nevyzerá, že ja som vyhral tu. To sa chcem opýtať, že celá Steel Arena ti verila, ale pri týchto záberoch veril si vôbec ty sám, že to vyhráš? Tak tento moment bol asi najhorší z celého toho môjho zápasu, tak tu už fakt som nevidel. Tam v našom športe sa to povedal, dal mi taký lucky punch, taký fakt ani nevie, skade ho vytiaľ, proste ma dobre trafil a som tam odpadol. Úplne bol som trošku na chvíľočku, priznám sa, nevedel som, kde som, čo som. Ale našťastie, neviem, či to tými skúsenosťami, či tým publikum, to publikum ma tak vyhecovalo, že som pokračoval ďalej, že som proste chcel veľmi to víťazstvo. Ale nejak som sa z toho prebral a ako budeme môcť o chvíľu vidieť, tak celý zápas som otočil v môj prospech, takže veľmi sa z toho teším. Tam sme na chvíľu videli v tom druhom videu vlastne, čo sa stalo, lebo ja som to úplne nepostrel, tam bol nejaký kopanec do stehna, kedy sa Kamil vlastne dve minúty asi zbieral zo zeme. Áno, to... Tu už vidíme, to už je záver. To bolo akože kopanec medzi nohy, ktoré je zakázané, ale... Potom som sa aj rozprával s rodocami a ja viem, jak som to robil, čo som robil, to bolo presne taký kop do stehna, ale ja som na to si dával pozor, som ho trafil dobre, len zrejme nevládal, on bolo aj vidno, že nevládze potom, aj keď sa postavil z toho všetkého, že fakt bol plne mimo, nevládal, tak chcel si proste trošku nazbierať čas a trošku simuloval. Že taktika to bola. Taká taktika, aj trošku sa vydýchať a potom zase sa do mňa pustiť. Ale nepodarilo sa mu to. Ja som bol účastný tejto show, videl som, ty si tam to už aj užíval, už aj bol palec dole a podobne. Bol to už moment, kedy si vedel, že už ho máš, že ho porazíš? Priznám sa, ešte nie, tak trošku tým, že som bol doma, tak fanúšici aj tí košickí ma poznajú tak. Aj môžem povedať, že mi to prinieslo takých nových fanúšikov. Tak a chcel som proste takú show trošku robiť, tak brdám som trošku tie gestá, ale to v tom adrenalíne to no také príde. Možno aj niekedy nešportové, ale myslím si, že to tú celú Steel Arenu navnadilo a bol tam akože fakt akože parádna atmosféra. Som to úplne, málo kedy cítite v tom zápase, že aká je atmosféra, nevnímaš to publikum. Ale teraz v tej stelke, keď sme boli, tam bol jeden taký moment, že vlastne on ležal na mne a ja som ho prevrátil zo seba dole. To je proste nejaký ten zápasnícky chmát sa to volá nejaký, ja neviem, jak sa to volá, lebo ja zápasník nie som, ja som kickboxer. A som to proste urobil, ale ja som cítil, jak celá Steel Arena, jak ožila, jak to proste ten krík, vresk, akože bolo to fakt super, akože v tom zápase som cítil ten adrenalín z publika, aj, že fakt to nakopne tou energiou strašne, takže som rád, že aj tento zápas sa konal doma, pretože keby sa možno nekonal doma a potom udiare, čo som tam dostal nešťastnom, pre ňo samozrejme šťastný, tak možno by som to tak nedokončil, ako som to dokončil, hej. Fakt tá sila tých ľudí, cítil som to, že musím, nemôžem sa vzdať ani za svet, proste musím ísť za výhrou a není možné, že prehrajeme aj ten zápas. V podstate druhé kolo už dá sa povedať, že patrí o tebe. Bolo pre teba dôležité neísť na zem, pretože keď si vás aj tak porovnám, je to vojak, hej, profesionálny a podobne, ale keď som si tak pozrel vaše postavy, mne to prišlo, že asi cesta bude cez tú kondičku, že on pokiaľ nezabije supera dvoma ranami, tak on, mal som pocit, že to neustojí, nevydrží. No, veľa ľudí, presne, ktorí sa tak nevyznajú k tomuto športu, povie, že ten je tučný, ten je malý, ten je toto. Tento šport absolútne nie je o postave. Môžem povedať, že boli všelijakí vysekanci, nabuchaní, obložení svalovou megahmotou, hej, a boli mali tuční a tých svalnáčov som zbil a mali tučko ma zbil mňa, hej. Pretože to vôbec nie je šport o postave, hej. To je proste, aj musíš mať v hlave trošku takú tú psychiku, že idem si za svojím. Proste je to taký šport, aký to je, kontaktný šport a
musíš ísť za svojím. Nie je to fakt o tej postave. Postave, jasné. A ďalší šok pre mňa prišiel, keď sme robili rozhovor po zápase a tam si vlastne spomínal, že hrozilo dokonca, že sa zruší ten zápas. Tak čo no, sa stalo? No to akože netučil nikto, ale zápas bol v sobotu. Mne už štvrtok bolo tak všeliek, ale si hovorím, a možno, že to už prichádza adrenalín, aj keď fakt ja až prvé, aspoň ja to tak vnímam, že prvý môj adrenalín, stres príde na tom vážení, dobre, keď sa vidím s tým superom, to je taký jemný, taký ten prvý kontakt, že sa vidíme. A potom, keď až vojdem do tej telocvične, ja sa stále snažím v každom zápase, už tých zápasov mám niekoľko za svoju kariéru, takže sa stále snažím tu zanechať si proste kľudnú hlavu, aby som až vtedy sa znervozňoval, keď sa mám znervozniť zbytočne, že 2-3 dní, tak ktorý už doma týždeň pred zápasom, ježiš, už iba 5 krát sa vyspínkam a idem na zápas. Nie, ja to vôbec to nie je moja parketa, ja sa snažím mať vtedy zapôsobiť na supera, až keď som v hale, už sa začínam pripravovať, prezliekam sa do športového a vtedy dávam všetku tú, proste ten tlak, čo cítim a všetko proste až v ten daný moment, hej, do toho, ale ináč som v kľude pred zápasom ja. A ešte sa vrátim k tej predchádzajúcej otázke. S tým zrušeným zápasom som to nedokončil. Tak bolo to tak, že bolo už 6 hodín, o 7 večer som mal byť v hale akože. A manželka mi hovorí, no čo ideš, už by si sa mali schystať. Ja hovorím, ešte 5 minút, som mal teplotu 38 niečo. Tak na mňa prišlo a už žena mi hovorí, že no čo mám volať manažerom, že rušíš zápas, že čo, úplne som bol kávo, hej. Som sa nevedel proste si predstaviť tej hlave, pretože však ideš sa teraz byť proste, hej. Že máš zápas, proste musíš dať do toho maximum, čo si doteraz natrenoval, si doma. Proste sa tak nabudiť trošku, vôbec mi to nešlo. Som úplne bez predstaviť na to, že idem proste zápasiť, hej. Nevedel som toho fakt predstaviť. Ale nakoniec, samozrejme sa to podarilo dostať až do úspešného konca, ale už to tak bolo, že žena už volá tým manažerom, že mne, nemôžem toto zrobiť, že ľudia ma tu poznajú v Košiciach, mám nejaké meno, som si vybudoval za tie roky ako športovec a teraz by som to zrušil, že nebolo by to pekné do mňa, kvôli mne si ľudia kúpili nejaké listky. Myslím si, že dosť ľudí som prilákal ja, ten môj zápas, že prišli kvôli mne na to podujatie. Tak nechtal som sklamať tých fanúšikov, publikum, že by som sa tam neukázal, hovorím, idem, dám to, aj keby neviem, čo bolo. Takže tak. Dobre, možno teraz keby som, prepáč, možno keby som tam mal ešte o niečo skúsenejšieho, ja viem, že Mindalo neskúsenie, ale keby som tam mal ešte možno trošku o niečo skúsenejšieho supera, možno by som to nezvládol už aj po fyzickej stránke, lebo fakt som sa cítil slabý, znechutený, úplne sa mi nechcelo. Takže priamo na tom zápase si cítil asi, že nie si úplne vo svojom? Nie, nič, to som tam dal 50% svojich, to úplne som nebol, som to ja, hej. Fakt som, jak som ležal doma, som si nevedel predstaviť, že sa mám proste napnúť, že proste niečo urobiť, hej, proste fyzická normálne, máš teploto a si predstaviť ísť niekde na tréning, však nie. Jasne. Je to možné a nie je to ešte na zápas večera, kde vieš, že 5000 ľudí na teba príde, ti prišlo fantiť a ty, vieš, tak nebolo mi to jedno. A kým teda prišiel ten zápas večera, tak si... Tak ja som tam sedel pri žene, pri stole, tam som išiel pozdraviť kamoša tam, tak som bol na pohodu, hej, jak som spomínal, že... Ale nešiel si, že únava. Tak som už sedel, už pomaličky som tam popíjal nejaký energieťak. Ale no, samozrejme ma to neprebralo k životu, ale šupol som si 3 paralény. Jak som odchádzal z domu, si rýmno musí to prejsť, lebo bude zle. Bude zle, no. Ako si vnímal to, že si bol vlastne až posledný na rade, lebo bol si s Kamilom v podstate hlavný zápas večera. Ale ja som tak rozmýšľal, že keď som ťa tam videl už počas toho gala večera, si hovorím, teraz si pri svojej rodine, teraz si niekde vzadu, teraz tu pobehuješ, potom si hovorím, neunavíš sa, že 3 hodiny čakáš, chodíš hore dole a že vlastne príde ten zápas a už budeš unavený. Toto je jeden tých zápasov, že hlavne keď máš ten zápas večera proste na konci, tak si ideš posledný a čakáš proti 4-5 hodín, musíš čakať na ten svoj zápas, hej, kedy začne, ale ako som vravil, čo som mal teraz sedieť 4 hodiny v šatni a stresovať, proste si ničiť tú hlavu, hej. Dobre, spomínali sme ten kickbox, ano. Tak tam sme spomenuli Glory. Tak aby sme to možno tak predstavili, Glory, kickboxing je jedna svetová organizácia. Je to niečo ako pre futbalistu Premier League, alebo ako to možno tak prirovnať? Ja som to stále v rozhovoroch, nepovedal som, že jak pre futbalistu Premier League, ale som to stále tak hovoril, že jak opačne pre hokejistu, jak to je NHL. Aha. Úplne, že je to proste najväčší vrchol kickboxu, proste
glory a sen každého kickboxera, stand-up fightera, sa dostať do glory, hej. To je proste najväčšia federácia na sveta, jedna z najkvalitnejších borcov a proste úplne svetová topka. Ja priruším, pokiaľ viem, ty si prvý Slovák, ktorý sa tam dostal, že? Áno. Tak to je asi veľký Slovák. Aj vlastne ešte aj stále som prvý, ktorý má zmluvu, že som zazmluvnený v tej federácii. Lebo boli tam už dvaja Slováci, ale boli proste len tak, akože na super fight sa tomu hovorí. Že na jeden zápas a keďže vyhrajú, že im podpíšu zmluvu, ale nepodarilo sa nikomu. Takže som jediný a mám zmluvu dokonca už 5-6 rokov, takže... A dokonca aj v tom rebríčku si v top 10, myslím, no, že... No, bol som 5-ka. V 5-ke som bol. Len potom prišli 3 prehry. Samozrejme, som išiel dole. Nižšie, takže trošku smole. Ale všetko, aj tie 3 prehry, každý ma tak... No, každý. Niektorí ľudia ma už tak brali, že čo, to máš a už nič, že už 3-krát prehral. Ale som prehral tak, že som mal zápas so svetovou jedničkou. A tam som prehral na body. 2-1 sme urobili zápas roka, to bol. Proste aj so svetovou jedničkou. Ja si z Košíc, ktorý nemám ani trenera, alebo nemám trenera, som proste so svetovou jedničkou robil zápas roka 2019-2020. Proste všetci boli z toho hotoví, hej. Ale no, som prehral ten zápas. Potom som prehral ďalší zápas s domácim borcom. 2-1, kde trošku je to také nepekné, by som povedal. Viac sa fandilo tomu domácemu borcovi, aj tí rodičia sa priklonili k výhre domácemu. 2-1 som mal vyhrať ja, a dali to domácemu borcovi, hej. Takže tiež zase, to je ďalšia moja prehra. Takže v tomto športe je vlastne rozhodca vždy sporný, že? Jasne. Tak ja som bil ich domáceho, tak samozrejme, ten udier akože nevidel, ale jemu klikol, keď mi dal niečo, hej. To si rozhodcovi klikajú, máš jeden bod, ti klikajú body, hej. A toto a tretí zápas som prehral, no mi odkopol väzy v kolene, hej, v prvom zápase. Takže všetko som mal také, no proste, to nie je výhovorka, proste boli to 3 prehry, sú to 3 prehry. A ľudia, že ja, to s Tomáša už nič. A hovorím, preboha, jak nič, ak som buksím prvú svetovú ligu, a čo teraz, že som prehral. Však ja sa na to teším, že som sa vôbec tu dostal a že som mal tú čest boxovať s takým človekom, akým som boxoval, hej. A tu ľudia takí, ktorí, ako, ešte aj to sa mi nepáči, že ľudia, ktorí v živote nestali v ringu, čo, a budú ma komentovať, že ja som Tomáša nič, ako on už prehral 3-krát. Hovorím, tá, ja som neboxoval v Trebišove, že tu na nejakej lige okresovej, hej, že som prehral. Hej. Som boxoval do svetovou jedničkou, trojkou a štvorkou. Hej. Takže, tak. Dobre, keď spomíname ten kickbox, spomínali sme aj RFA, tam si mal pôvodne podľa Real Fight pravidel, potom MMA. Real Fight pravidla, to sú vlastne to sú kickbox pravidla, len je to, oni sú tak... Dali, ale sú tam asi nejaké zmeny aj MMA, keď to porovnáme, lebo... No, v MMA a Real Fight, no ako sú tam. Že či nemáš potom chaos, že ideš bojovať a teda počkaj, toto môžem, toto nemôžem, že nie si zmetený potom, že, viem, že základ proste udrieť a hotovo. Tak ja som mal presne tie Real Fight boxovať pravidla, a Real Fight pravidla to sú vlastne, to sú kickbox pravidla, len sú v tých malých MMA rukavičkách. A ináč je to kickbox, ktorý som trénoval celý život. A vlastne MMA pravidla to je to, že môže jeť zapasenie na zemi. Môže zapasiť. Samozrejme, aj tam sú nejaké techniky, ktoré nemôžeš používať. Jak nemôžeš dať udier, kedy nemôžeš dať udier, keď je na zemi, keď proste je tam niekoľko tých pravidel. Tak v tom nemám až tak jasno, nie som v tom doma. Takže som rozmýšľal, že toto môžem, toto... Bol tam jeden moment, že ja som ležal na ňu a viem, že proste je tam nepovolný udier, že lakeť z hora sa nemôže dávať. Že z boku sa môže, ale z hora sa nemôže, tak. Proste taká som Marinka, ale v tom si hovorím, že nič na toto zabudnem. Proste nesmieme aj na to zabudnúť. Nebrzdí sa to, že ešte počas toho... V kickboxe by sa mi to nestalo, lebo aj tam sú niektoré údery zakázané nejak. Ale to, že to bola pre mňa novinka, ja nie som ten zápasník, MMA zápasník, tak som to tak vnímal trošku, že toto nemôžem, že dávaj si na to pozor. Presne to bol môj akože druhý zápas z MMA toto, lebo pred 11 rokmi som tiež boxoval MMA, ale zápas trval 20 sekúnd. Lebo tiež tam bolo nejaké pravidlo, že keď akože stavia on do zeme, lebo on ma hodil na zem, ja som sa proste mu vyšmykol, a jak on stával zeme, ja som sa rozbral, som dal koleno. A napríklad to je zakázané. A som nevedel, že nemôže dať koleno. Úder môže dať, ale koleno nie. No ja som mu to koleno švácol, on odpadol a ja som tam vyskočil na klietku, že som sa tešil. A rozhodcem mu koleno, že diskvalifikácia. Že prečo? No nevedel som pravidla, hej. Takže tak. Dobre, kickbox. Ako si sa k nemu dostal? Ako som sa dostal kickboxu? Na jednej rodinnej oslave sme boli
A môj bratranec, že chodil na kickbox. A čo, nechceš si vyskúšať toto, toto? Ja som mal 15 rokov vtedy. No tak prídem vyskúšať. Som prišiel a hneď od začiatku dá sa povedať, že bol som taký šikovnejší v tom, že celkom mi to šlo. No a hneď po roku trénovania vlastne som mal zápas. A po celom roku, a hneď po roku som išiel, som vyhral nejaký turnaj, dostal som sa na majstrovstvá Slovenska, to som bol ešte ako junior. Vyhral som tie majstrovstvá Slovenska, tým pádom hneď som sa stal akože juniorský reprezentant Slovenska. A hneď som vyhral v tom roku majstrovstvá Európy juniorské. Som sa kvalifikoval na majstrovstvá sveta. Celkom rýchlo si stúpal. A hneď som vyhral majstrovstvá sveta. Takže bol som juniorský majster Európy, Slovenska, Európy aj sveta, priam dvoch rokov aj trénovania, čo bolo maximum, čo sa dalo vyhrať a som aj vyhral, hej. V tej amatérskej lige, hej. Vako majstrovstvá Európy, Vako je jedna z vážnych federácií vo svete, takže to bol jeden taký obrovský úspech. Tuším, som bol vtedy aj vyhodnotený za, nie že tuším, ale bol som vyhodnotený za najúspešnejší športovec do 18 rokov na Slovensku, hej. Takže tiež celkom tak úspech, hej. Už ako fagán som mal, takže radosť. Radosť, no a popri tejto športovej kariére boli ešte aj nejaké iné zamestnania, poviem to. Lebo ty si bol vyhadzovať. Áno. No a to nedá mi nespýtať sa ťa, lebo ako to býva podľa mňa u nás. Tak je človek tak, potužený pivom a borovičkou, či do teba neskákali, ale ako si hlavne reagoval ty, lebo určite do teba niekto si chcel dokázať silu, že tohto veľkého premôžem. Ja som mal iba to, iba, mal som kolegov menšieho hlavu o dva a menšieho veľa odo mňa, oni nič, ale nakrádi si black prvého, poďme toho veľkého, poďme aj. A tvoja reakcia bola, že si im hovoril, chalani, nie som, časte, zle to dopadne, alebo že nie, ideme nie, do toho. Nebol som taký, že ani, že poďme do toho, ale zase ani, že mal som, mám, dá sa povedať, že mám taký celkom dobrý dáreči, stále som to vedel nejak ukecať. A takže nikdy sa nestalo, že si sa pustil nie, niekoho nikdy. A za 0,004 sekundy si zložil na zem niekoho? A nemôžem to hovoriť pred kamerami, že všetko sa stalo. Všetko. Nebudem nie, menovať nikoho. Stalo sa aj to však, ježišmaria, niekoľkokrát som bol napadnutý, hej, že ma napadol, bol opitý, neviem čo, skočil do mňa, hej, tak samozrejme sa viem ubraniť nejak, sme ho stále nejak vyhodili. A vybavené, ale ako som spomínal, že stále keď sme proste pracovali a niekto prišiel, tak toho veľkého si bereme, stále mi aj. No a šťastie som to, fakt 95%, málo kedy čo sa stalo, že som sa musel už nejak braniť, tak som to stále vedel nejak ukecať dobre. A zase som mal druhého kolegu, tak kolega nekecal. Kolega rovno načapal po krku dve a padaj stade. Môžeš mať z toho aj problém, napríklad keď si v Glory alebo v RFA, že je to také, áno, však, že nemôžeš sa pobiť len tak na diskotéke. Nemôžeš, tak tvoje ruky sú akože považované nejak za zbraň, alebo nejak tak sa to berie, že som trénovaný a že moje ruky vedia zabíjať. No, ale keby som niekoho napadol, tak by to na policii povedali určite, že vyšetrovateľ by dal, že tvoje ruky sú zbraň. Dobre, ale keď tvoje ruky sú zbraň, ty si vyštudovaný kuchár, tak tvoje ruky sú zbraň, to ma zaujíma, že či teda večer fight a cez deň v zastere, kuracie soté. Poviem to na rovinu, že nie. Mám šikovnú manželku, ktorá ona veľmi rada varí a veľmi dobre varí, ona všetko robí. Ona, moja manželka nič nerobí na 50, nie že 50, na 90%, všetko robí na 110%, hej. Že každú drobnosť aj v tom jedle, nie že len o varení, ale vo všetkom, aj v biznise, aj v živote, všetko robí na fakt na 120%. A keď sa bavíme o tom varení, tak ona, tak keď niečo si poviem, stále mi akože urobí a fakt akože tip-top. A ja môžem povedať, že som dosť lenivý na to, že by som varil. Občas, keď pozerám nejaké videá na internete a hovorím, a toto sa mi zapáči, idem si to urobiť, tak si to urobím, ale je to veľmi. Takže kuchyni sa trošku vyhýbaš, hej? Vyhýbam sa tam, hej. Ani také, že rezne, keď treba naklepať, tak netlčí o tvoje ruky, nie, lebo nie, nič. Nič. Na rezne mám svokru. Máš to celkom dobre podelené. Mám to podelené. Dobre, no poďme na ďalšiu vec, čo si môžeme pustiť takisto video. Chcem sa spýtať, či je to tvoj sen, či je to tvoj cieľ, lebo boli sme točiť vlastne aj reportáž pred RFA 4. A to je tvoj vlastný gym. V akom je stave, lebo viem, že si to tam nejak dával dokopy, keď sme tam boli my a ty si sa pripravoval na tú RFA 4, tak už to vyzeralo teda pripravené. Áno. Tak áno, ako si spomínal,
gym, tak to bolo stále taký môj sen, že ja raz by som chcel mať aj niečo také svoje. A sen sa stal skutočnosťou. Mám konečne svoj gym. Stále som sa hovoril, že keď budem mať gym, musí tam byť ring. Mám tam aj ring, takže je to všetko podľa, môžem povedať, podľa mojich snov. Veľmi sa z toho teším. Je to áno dokončené, všetko tam je dokončené. Ešte potrebujem len zvonku robiť, ale to asi tiež na druhý rok, tú omietku, fasádu. Ale vnútro je úplne, môžem povedať, že dosť nadštandardne urobené. Že boli už tu aj takí svetoví fajteri známi, športovci, tak fajteri, svetov známi kickboxeri trénovať. A ktorí už pochodili fakt po všetkých svetových gymoch, takisto aj ja som po svetových gymoch všelijakých pobehal. Takže vedel som približne, ako to chcem mať, ako to, aby to vyzeralo, aby tam bolo proste všetko pre 100% prípravu, hej, aby sa vedel pripraviť. Takže všetko tam mám a každý si zatiaľ povedal, že aj teraz, keď som prijímal nejakých nových trénerov, keď prídu nejakí noví ľudia, tak každý, kto príde, tak povie, že wow, že vyzerá to fakt peckovo. A tak ma to stále tak pohľadí na duši, že keď ma to tak ako pochvália, hej, lebo jasne, fakt sa veľmi teším z toho gymu. Som tam každý deň a stále ešte teraz, už to beží mi približne pol roka, stále keď tam otvorím dvere, ja si to otvorím a sa tam pozriem, tak stále si aj ja poviem, že wow, že jak to super tu vyzerá. Veľmi sa fakt z toho teším. Možno pre niekoho nie, samozrejme, ale pre mňa to je veľká pecka, ale zatiaľ môžem povedať, že boli ohlasy len pozitívne, takže teším sa. A akou cestou sa ty chceš uberať? Budeš ten manažer, ktorý si vlastne vyzdvihne kasičku, alebo práve budeš aj trénovať, že povedzme niekto si povie, ja chcem, aby ma trénoval Tomáš Možný, lebo som ho videl na RFA 4 a chcem, aby on ma niečo naučil. Berieš aj takto klientov, alebo ako funguješ ty? Nie, samozrejme, tá kasička je dôležitá, ju zobrať na konci, áno. Ale treba sa k nej dopracovať. Lebo samo to nepríde určite. Je to väč... No, môžem povedať, že ten gym je hlavne o mne, hej. Uh-huh. Preto sa to aj volá Slovak Giant Gym, lebo ja mám vo svete, čo som boxoval, tak mám prezývku Slovak Giant, hej. Tak som to aj nazval Slovak Giant Gym. No a viac menej ten gym je o mne, hej. Že ľudia tam chodia kvôli mne, čo mám tie súkromné hodiny. A ako si povedal, ľudia, chcem trénovať u Tomáša Možného, lebo som hodil na RFA 4. Hneď sa mi odvalo plno ľudí, ďalších akože, na súkromné hodiny, že by chceli prísť. Takže už tento týždeň som mal nejakých nových klientov. Aj vďaka tomu zápasu, že čo tam boli noví, ma videli. Takže aj to mi dopomohlo. A čo bola ďalšia otázka? To bola jediná otázka, ale môžem to iba potvrdiť, lebo tento rozhovor sme vlastne na trikrát presúvali. Si sa mi ospravedlňoval, že nemôžem teraz, áno, som s malou a podobne. Mám to fakt veľa, lebo teraz riešime, chcem od novembra, proste musím to rozbieť na niekoľko trénerov, mi treba, chcem tam rozbievať všelijaké skupinové tréningy, proste nech to fiči, hej, nech je tam každú hodinu proste nejaká skupinová hodina. A ešte to si sa pýtal, že či to chcem robiť, chcem proste to, čo som sa naučil ja za svoju kariéru, chcem to dozdávať proste ďalej. Chcem robiť presne kickbox pre mladých ľudí, dajme tomu, ja neviem, tie vekové kategórie nejak od 8 do 15 rokov, od 15 hore, hej, že to nejak rozdeliť a fakt chcem tie skúsenosti predávať ďalej. Mhm. Takže aj preto je ten Slovak Giant Gym. No a trošku sme spomenuli aj tvoju rodinku, milujúci otec, dvoch detí. Tak teraz povedz, ako vnímajú napríklad deti a manželka to, že tátik sa chodí byť a podobne. A potom druhá časť otázky, ako to vnímaš ty? Lebo predpokladám, že tieto bitky asi inak vníma nejaký 20-ročný chalán, ktorý ešte, poviem to, nemá nič, a inak to vníma asi otec, hlava rodiny. Tak samozrejme, žena, ježiš, už tým skonč. A to počúvam aj od mami, svokry, od všetkých aj mojich najbližších. Že ježiš, Tomáš, by si mohol skončiť, mama mi to už pred 10 rokmi hovorila, že ježiš, až chod na nejaký basketbal. A hovorím, teraz vyhľad som aj z toho sveta v kickboxe, sa mi začína dariť a mám ísť na basketbal. Hovorím, tak to asi nie. A samozrejme, žena do mňa húči stále, že už by si s tým mohol prestať, už máš gym, už sa ti to splnilo a už sa venuj len tomu, že chodať svojim biznisom a proste rob len to. Ale nedá mi to skončiť ešte. Stále si hovorím, že a skončím, keď budem už veľmi akože zničený, ale akože som dosť zničený. Možno nevyzerám, ale všetko ma boli. Mal si problém platničky a platničky, kolena, ruky mám obité, olamané, kolena, potrhované. Tak dokedy to budeš ťahať? No a to neviem. Tak kým fungujem, kým to nejak zvládam regenerovať. A proste sa mi páči ten
ten moment, keď nastupujem do toho ringu, keď ľudia zakričia tvoje meno, keď proste mám rád tú show, hej, ten adrenalín, baví ma to, hej. Celý život som to robil, viem to robiť, viem, že to viem robiť, moje výsledky na to hovoria, že to viem robiť, takže nechcem s tým skončiť ešte. Uvidíme, dokedy mi zdravie vydrží. No a teraz prišla na Slovensko, tá RFA, to je vlastne tá nová organizácia, tak oni ma chcú, myslím si, že som sa tam predvedol v dvoch zápasoch veľmi v dobrom svetle, takže ešte nemiením skončiť, ešte trošku potrapím pár ľudí a potom uvidíme, čo ďalej. No a ako to vníma, no dcerka má, zrazu bude mať 2 roky, tak ona to ešte nevníma nejak. Aj keď stále, keď som mal zápas, tak bola u babky deda, hovorím, musíte zapnúť zápas, zapnite na notebooku a nech to vidí, že tu dá, čo sa deje. A nebojíš sa potom, že bude byť spolužiakov, keď bude druháčka? Nie, ešte nie. To nie, dúfam, že nie, no. Dobre, a radšej nech sa ona pobije, než by mala byť bita. No tak to samozrejme. Takže ale dať nejaké základy teda budeš učiť, toto je seba. Ja som taký divočák a mama je tiež nie je taká z tých kľudnejších povah, takže verím, že keď bude po nás, tak nemáme strach o to, že by ona mala byť bita. Ozaj, bol si aj v škole taký, že niekto ti zobral perečník, bum, bás, dovidenia. Ja som nebol nikdy, aj kde som chodil do partie vonku, tak ja som stále, tak bol som pokojný, taký kľudný, no. Pokojný stále, hej. Aj pri tej práci vyjadzovača. Kariec povie, že to musíš byť asi magor, keď si vyjadzovať, alebo čo, že musíš byť drsňák, neviem čo. Ja som to bral, preto som robil vyjadzovača, lebo som to robil iba víkendy a cez týždeň som sa venoval športu, hej. Lebo keby som chcel chodiť, ja neviem, od rána od 8 do 4 byť v robote a potom ísť na tréning, asi by som nedosiahol tie úspechy, ktoré som dosiahol. Tak som robil vyjadzovača, lebo samozrejme však nejaký príjem som musel mať. Tak som robil iba tie víkendy a cez týždeň som trénoval, preto tá robota vyhadzovača. A čo bolo ďalej? To som sa pýtal, že či si bol vlastne... Ja či sa... Bol som stále kľudný, aj v tej práci, aj na základnej škole, na strednej, nikdy som nebol ten typ, že aj keď som vedel o sebe, že proste aj na to mám, že by som mohol niekoho prefliaskať, nerobil som to nikdy, ani som nedával najavo, že som proste nejak silnejší. Nechal si to vždy proste na zápas. Ja to aj stále tak beriem, na každého chlapa je chlap. Ano. Jedna vec, ale ďalšia vec, nikdy som nebol ten typ, že by som tak vyskakoval, alebo dával proste najavo to, že som silnejší, hej. Nikdy. A ani to nebudem dávať, ani som nedával, ani tak je dobre, jak je. Dobre. Aj ľudia ma tak poznajú, že som kľudný, priateľský človek, takže nie som ja žiadny. Ľudia si myslia, že si bojovník, fighter, takže teraz musíš byť... Ja som, že prídeš, rozkúšaš tú štúdiu... Rozkúšaj vygumovaná hlava, že som blázon, psychopat, hej. Ale nie, pôsobíš akože naozaj pokojne, tak... Dobre, čas je pokročil, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Čo ti zaželať, no chcel by som povedať, že aby sa ti teda darilo, aby si ešte zmastil niekoľko ľudí, ale tak... Znie to tak divne, keď to poviem, ale... No však vieme, čo robíš, čomu sa venuješ, tak hlavne nech sa ti darí, nech rodinka, nech sú všetci zdraví, nech tvoj gym napreduje a potom ešte hádam niekedy tu po nejakom ďalšom zápase, takže ešte raz ďakujem. Ďakujem aj ja. No a vám ďakujem za pozornosť a verím, že ste sa neinšpirovali úplne, že prijete na ulicu a budete byť ľudí. Verím, že ste si vychutnali tento rozhovor tak ako ja. Vidíme sa pri ďalšom zaujímavom rozhovore s nejakou osobnosťou športu. Dovidenia.